Dobrý deň, pán Bombic. Vedeli by ste nám odpovedať, či už viete, za čo ste boli predvolaní? Z Aktuality. Marek Biro. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa voláte, prosím vás? Marek Biro, Aktuality. A čo odo mňa potrebujete? Či už viete, za čo ste boli predvolaní a za čo ste obvinení? Prečo sa to pýtate? Lebo ste hovorili, že neviete. Kde som to hovoril? Na Telegrame. A prečo si to nahrávate? Lebo som z médií. Čo s tým chcete urobiť? Zverejniť to. Celé alebo postrihané? Pán Bombic. Ja Nebáme sa tu takto. Výborne, súhlasím, nebáme sa to takto. Ale však normálne iba mi povedzte, či viete, prečo ste boli obvinení. Počkajte, 14,5 sekundy sme mali normálnu konverzáciu. Tak nebolo, lebo ste sa ma pýtali. Skáčete mi do reči. Ale vy sa som odpovedal. Chcete dokončiť konverzáciu? Ale ja tu nie som na výsluchu. Ja nie som na výsluchu. Idete na výsluch. Nie, tam som na výsluchu. Tu som chodil ja, na ulici. Ja sa vás normálne slušne pýtam, či viete, prečo ja ste vám boli normálne obvinení. odpovedám, že ak mi idete skákať do rečí a ubiehať od pointy, tak na mňa mainstreamové ale tweety neplatia. vy ma nemáte rozhovor so mnou. Ani ja s vami nemám rozhovor. To je moja dobrá vôľa, že som vám zastal. Ale ešte ste mi neodpovedali na jednu otázku. Zase meníte pointu. Musíme sa chronologicky vrátiť k tej prvej, potom... Moja prvá otázka bola, či viete, prečo ste boli obvinení. To bola prvá otázka. Nie. Predtým bola otázka, v akej forme, ak vydáte a uverejníte tento rozhovor, Nie, či pôjde von bola celý, otázka, alebo zostrihaný. Pôjde von video. Zostrihané? Normálne video pôjde von. Čo je to normálne? Viete potvrdiť, že pôjde von nezostrihané? Pán Bombic. Pán Biro. Prestaňme sa tu. Prestaňme sa tu. No. Viete, prečo ste boli Čakám. obvinení? No dobre, Dani, máš 3 minúty, prosím ťa. Pôjde to von zostrihané? Pôjde to asi von dostrihané, áno. Pôjde to von zostrihané. Pôjde to upravené, tak lebo vám však želám, veci nechodia, nemôžu ísť tak vám 2 želám hodiny, krásny deň, až lebo 20 minútová. tak vám želám krásny deň, lebo vy ste cenzor. Držte sa. Cenzor? Chlapci, držte sa. Dovidenia. Takto. Aha, takto. Pán Biro, ja vás pozdravujem, dneska sme sa videli pred pár hodinami. Pán Biro, no vidíte, vy ste dali celú reportáž. Teraz už nie ste za debila, ani za cenzora. Ste síce katastrofálne neobjektívni a pán Peter Bardy, váš šéf-redaktor a váš šéf, by si mal tých svojich žiačikov a študáčikov trošku lepšie vycvičiť, ale aspoň nie ste za debila a cenzora. Ostávate u mňa len neobjektívni a za to mám pre vás odmenu, tak ako Lucia Osvaldová z denníku N. Odteraz ste môj obľúbený podcaster, hlásateľ, dotazovateľ, nazvite to ako chcete z Aktuality. Čiže na budúce, keď ma uvidíte, veľmi dobre si ma budete pamätať, to si ma už pamätáte aj tak, pretože napriek tomu, že je leto, tak mňa zverejňujete, lebo Bombic je už dneska magnet a značka, zverejňujete ma na Instagrame, napriek tomu, že vám ľudia strašne nakladajú, ma zverejňujete na Instagrame, čo ma strašne teší, lebo vy potrebujete, vám nejde o pravdu, vám ide o manipulácia, prachy a videnia a lajky. Tak odteraz si vás zapamätám, keď sme sa takto pekne zblížili ako najlepší kamaráti a mali ste aspoň tie vajcia, že ste to dali von nepostrihané. Teraz môžeme rozprávať o reportáži. Lebo forma a obsah sú, tam medzi tým je priepastný rozdiel. Forma na jedničku. Obsah, pofiderný, ale to už je na vás. A pán Biro, ja mám svoje požiadavky a vy chcete odo mňa rozhovor, takže ja tieto požiadavky vám teraz takto verejne poviem, tak ako som to povedal pani Osvaldovej aj pani Hanzelovej, ktoré sa nikdy neospravedlňujem, lebo som jej nikdy nič zle neurobil a ona na mňa prvá zaútočila, pokiaľ vy slovičkom útočenie pokladáte niečo, čo som ja napísal vyšetrovateľovi Sivkovi. Ak si vymyslíte, že som na ňo útočil kľudne, ale v tom prípade Hanzelová na mňa útočila prvá. Ona na mňa prvá útočila a Zomri na mňa prvé útočilo. Nie ja na nich. Preto to dopadlo, ako to dopadlo. Vrátim sa k veci, trošku som odbehol, ale aj vy máte veľký zlozvyk odbiehať od veci. Od pointy. Pán Biro, keď vy mňa zastavíte na ulici, mňa nezaujíma, že ste novinár, vy nie ste privilegovaní, aj keď Zuzana Kovačič-Hanzelová si myslí, že ona je privilegovaná. To je vlastná citácia, asi týždeň dozadu to povedala. Vy nie ste privilegovaní, my sme si rovní ľudia. Ja som civil na ulici, vy ste civil na ulici. Vaša odpoveď dnes na moju otázku, že prečo to chcete zverejniť, lebo ste média, to neznamená, že vás niekto stisne, dávam Nobelovú cenu, hranolky s tatarkou, červený koberec, stisk, objatie, ružu, kytice, nič. Vy ste obyčajný človek, takmer absolútne nikto ako ja. My sme takí dvaja niktovia, my sme si dvaja rovní civili, pán Biro. Takže vy sa mňa opýtate otázku, ja vám na ňu odpoviem. Ja sa vás opýtam otázku, ak mi na ňu neodpoviete, dialóg končí. Slovičko dialóg má v sebe začiatočné tri písmená dia, čo znamená dvaja. Takže ak si nie sme dvaja rovnocenní v niečom, kde vy si myslíte, že ste privilegovaní a vy sa mňa budete pýtať, ja tam budem ako pajac skákať, ako vy pískate, ne. Ja sa vás budem pýtať. A keď mi vy poviete, že tu nie sme na výsluchu, perfiš. Na čo potom so mnou začínate niečo,
Čo ak ja chcem zrovnoceniť, zrovnoprávniť, vy nazývate výsluch. Potom si o mne píšte, čo chcete. Potom ma vôbec nemusíte osloviť. Ak budete voči mne slušní a dodržíte rovnocennosť a spravodlivosť pre obidve strany, to znamená, aj vy mne odpoviete na otázku, keď ja chcem jedna za jedného, tak potom môžeme mať spolu konverzáciu. Pán Biro, želám vám krásny život a lepšiu kariéru, než je v odpadovom kakstreame pána Petra Bardyho aktuality.sk. Všetkých ostatných, ktorí ste si to pozreli, veľmi ľúbim. Čaute.